Pred nami je 14 ľudí. To pôjde rýchlo. Nedalo sa objednať. Väčšinou to nikto nie je. Výnimka potvrdzuje pravidlo. Do 3 hodín sme hotoví. Ja mám o 2 hodiny klienta. A slúbil si, že to budeš so mnou. Ale budem. Vidím. Presuniem ho na inokedy. Čak mi to znamienko vyrežu. Jeho tvár sa vôbec nezmenil. Veď predtým vyzeralo ako Afrika, teraz ako Amerika. Severná alebo južná? Štvorka. Čo povedal? Štvorka. Ďakujem. To čo je? Časenka. Aha. Koľko číslo pribudlo, kým sme tu sedeli bez nej? Máme 25. Budeme tu celý deň. To pôjde rýchlo. Pardon.